Dnes si povieme, o čom je táto show. Ďalej si zaspomíname na legendárnu hru Doom 1, 2, 3. Taktiež sa vrhneme na legendu 2D Legend Maria. Plus špecialita nakoniec. Indie Games práve začína a dúfam, že sa budete baviť. Oh my god! Oh! Thank you, Mario, but our princess is in another... Ak áno, je to tu. Doom oslavuje v lete 20. narodeniny a ja som si povedal, prečo si nezahrať a nenatočiť, nezrecenzovať túto hru, keď je to taká legenda. Áno, ako vidíte, spravil som to a to je môj výtvor. Hra Doom 1 je vo všetkom najlepšia, proste hrateľnosť, misie, na tú dobu je skvelá grafika, proste všetko, čo by mala takáto hra mať a ponúknuť hráčovi. Druhý diel bol taktiež super. Grafika je vylepšená, dokonca editovateľnosť, mohli ste si vytvoriť vlastné textúry, pridať tam hociaké textúry, ktoré iní ľudia vytvorili, vlastné mapy, úplne si pozmeniť hru ako napríklad hru Kube. Doom 3 už nebola taká zábava, grafika síce pekná, ale oproti dnešku je to taká šmola. Skratke bola to lepšia nuda. Tak to boli Doomovky a teraz ideme sa porozprávať. Pozdradičky, moje meno je Mr. Hoplay a dneska si povieme, o čom je tento kanál, o čom je táto show, čo sa ďalej bude diať a proste všetko, čo k tomuto kanálu súvisí. Nie som tu sám, so mnou je tu aj človek, ktorý sa na tomto všetkom veľmi dobre podieľa, Hector. Ahojte. No, takže Hector, najprv začni ty. Čo vlastne teraz, začni ty najprv, no. No takže, tu spolu s Morplayom budem natáčať nejaké staršie klasiky, či už ako prvé dielo vidíte určite Mario, Doom a také nejaké blbosti, potom bude nejaké niečo novšie, možno nejaký Duke a ďalej nejaké staré indie games a tak ďalej. Skús si niečo navrhnúť. No, takže ja by som to povedal skrátke takto, že v tomto prvom diele to bude vlastne taký úvodný diel, že si ukážeme vlastne všetko legendy, ako je napríklad Mario a Doom, čo Doom ste už mohli vidieť po tomto rozhovore, teda pred tým rozhovorom týmto. No a v ďalších dieloch už sa vrhneme aj na hry z mobilného sveta a v podstate aj tabletového sveta. A na ktorý dialog sa pozrieme aj na klasické hry, ako sú napríklad dnešné Far Cry, Crysis 3, Battlefield, Sportka, čo tu chvíľne si pozrieme a povieme si dačo o tom 17-minútovom traileri. A tak, takže tieto indie games nebude len o tých indie hrách, ale že by to bol aj taký múťak, tak je to takto. No, a čo by som ešte k tomu viac povedal? Asi nič. Keby ste chceli dať čo vedieť, tak ešte máme aj facebookovú stránku a tak ďalej. Takže nebudem zdržiavať tento rozhovor a vrhneme sa rovno na Mária. Takže čaute. Dobre, takže takto začína jedna z hier, presnejšie New Super Mario Bros. U. Tak, samozrejme je to jedna z tých najnovších častí Super Maria. Vyšla minulého roku, ale poďme si povedať obe celú históriu Super Maria. Takže Super Mario vytvoril Shigeru Miyamoto a Takashi Tezuka. Super Mario je na platforme Nintendo, PSP, PC a Android. Najstarší je Super Mario Bros. Z roku 1985 a bol to prvý debut Mária. Táto grafika už na svoju dobu bola dosť dobrá. Dá sa povedať, že v rámci celej série je asi najkrajšia pre toho, kto má rád retro hry. No to sa dá povedať, že som to aj ja. Pri dvojhre sa vám objaví ako druhý hráč Mario, brat Luigi.
Táto hra bola určená najmä pre Game Boy, ale dala sa kúpiť aj pre NES, FDS, PlayStation, Game Watch, SNES, GameCube, Virtual Console. Hra v roku 2005 znovu ožila, a to pre platformu Nintendo. Súčasnosti je aj na smartfónoch, počítačoch a väčšinu hracích konzol. Potom Mario pokračoval v dobrodružstvách v roku 1986, a to Super Mario Bros. 2 v japonskej verzii. Ale neskôr, 88, o 2 roky neskôr, dali Super Mario Bros. 2 v celosvetovej verzii a ešte pridali Super Mario Bros. 3. V 1979 Super Mario Land, v 1990 Super Mario World, v 1992 Super Mario 2 6 Golden Coins, v 1993 Mario Land, Super Mario Land 3, v 1995 Super Mario World 2 Yoshi Island, v 1996 Super Mario 64, 2002 Super Mario Sunshine, 2006 New Super Mario Bros. 2007 Super Mario Galaxy, 2009 New Super Mario Bros. A to bolo to žitie. Ste mohli vidieť na začiatku, ale na Nintendo. 2010 Super Mario Bros. Galaxy 2, 2011 Super Mario 3D Land, 2011 Super Mario Bros. 2, New Super Mario U. Ale samozrejme, že grafika sa už od roku 2009 začala aj postupne meniť na 3D, ale samozrejme aj v 2002 bolo už nejaké tie známky 3D a toho panáčika. No ale čo sa týka toho, vlastne mne sa najviac páčilo tie staršie verzie, keď to bolo úplne ešte 2D a celkom to bolo dobre, čo sa týka hrania a tak ďalej. Samozrejme tá hra pozostáva z toho zničenia nepriateľov, týmto, že na nich skočíte a ešte musíte zachrániť svoju princeznu. Ale nezaujímavejšie je to, že dvaja Japonci vytvorili hru, ktorý hlavným predstaviteľom je Talian, ktorý má taliansky kukuť. Haha, je nasadená takto. No, ale túto hru určite pozná každý, a keď nie, veľmi doporúčam, zahrajte si ju, dá sa určite nájsť. Na internete stačí napísať do Google Super Mario a vám vyjde XY stránok, kde si to môžete zahrať online a aj stiahnuť. A touto asi vetou sa aj s vami lúčim. Túto časť vám pripravil Hector TV a snáď sa uvidíme aj pri ďalších hrách, no ale uvidíme to. Takže zvyšok si už vychutnajte bez komentára a čaute. Are you ready for the rough?